Dobrý deň, milí priatelia. Volám sa Eva Tarabová a ospravedlňujem sa za svojho manžela Fera Tarabu. Viete, on vždy trepe z prostosti, keď je zhulený. Ženy, urobme to. Každá tomu svojmu. Bojtaci! Ale? Asi som už trápny. Moja žena sa už vrátila. Ženy, prosím vás, nerobte to. Plné prsia. Keď sa na ňu tak dobre pozrie, sedlák hovorí: Aňa, s takými prsami by sme mohli nakrmiť ešte aj kozu, aj ovcu. A sedláčka na to: No, mohli, keby si sa mal k čomu, mohli sme i Paulka prepustiť. Dobre, vrcholí kategória stupiňáčikov, tak poďme k štvorke. Toto je nové. Stavil sa Bush s Ládinom o to, kto má lepších letcov. Ládin hovorí: Baby, môj letci kľudne preletia medzi tými tvojimi vežami. A Bush na to: Dobre, frajer, dobre, tak máš dva pokusy. Ideme do finále, to znamená, že ak budete za tento finálový for hlasovať, tak ho označia ako stupid číslo 5. Toto je nové. Opilec sa tacká po ceste a podarí sa mu horko ťažko vytackať po schodok do kostola. A nakoniec sa doteriga až do spovedelnice. Kňaz ho prežehná, posadí, vráti sa a čaká na spoveď. Avšak počuje iba také dlhé, tiché zachrápanie. A tak farár slabo zaklope na mriežku a opilec na to: Kamoš, darmo klopec, ani tu nie je žiadny papier. Päť stupňáčikov, milí priatelia, za nami. Adresy už poznáte notoricky, samozrejme dobre známe. To znamená, že aj na koniec tejto kategórie prichádza samozrejme váš obľúbený bonusáčik. Bonusáčik pivo. Tmavší spoluobčan Slovenskej republiky robí v bani a po chvíli vidí svojho predáka, ako si z niečoho čudného nalieva teplú kávu. Nedá mu a pýta sa ho: Šumpa môj, toto čo má byť? Predák mu hovorí: Počúvaj, toto je termoska. Vieš, taká geniálna vec. Deško sa snaží si to zapamätať, ide domov a hovorí: Termoska, duk, termoska, termoska. Na druhý deň ide do obchodu si takú istú kúpiť, cestou však zakopne a vypadne mu termoska a hovorí si: Oska. A tak si povie: Ta čo more tá predavačka, keď je poviem, vie, čo chcem, nie? Uteká ďalej a pri otváraní dverí doň strčí odchádzajúci z obchodu, úplne mu už vypadne z osky, ostane len os. Os. Jo, to však ona není dilíni, jak moja žanka, ona bude vedieť. Vojde dnu a predavačka sa opýta: Dobrý deň. Čo si prajete? Ja to... Viete, ale... Sundík, mi to vypadlo, ja len toľko pamätám, že... More končí to na os. Predavačka sa na ňo zadíva a hovorí: Vymyslíte... Vymyslíte... Primeros. Jaj, šum, áno! Daj mi hneď 5 litrový, bude na dve zmeny. Opäť. A zeci spať. Muž sa vráti domov v dobrej nálade a pýta sa manželky: Uvádneš, čo mám v ľavom vrecku? To ti pomôžem, je to na písmeno F. Fialky? To nie uvádla si, to je fľaška. A dám ti ešte jeden pokus, hej. A čo mám v ľavom vrecku? To je na písmeno E.
Tá neviem, neviem, no, vôbec neviem. Tá čo si jak hlúpa, tá, nie, ešte jednu fľašku. Brunetka sa neskutočným spôsobom smeje z blondínky a blondínka, prečo sa mi smeješ? Čo? Prečo sa mi smeješ? Tak čudne sa na mňa pozeráš, no? Čo je na tom smiešne? Veď aj ty vešiaš svoju spodnú bielizeň na záhrade, či nie? A brunetka, no hej, ale až po vyplatí. X-Rádio. Rozprávajú sa dvaja 7-roční Pepko a Rišo. A Pepko hovorí... No, Rišo, my sa musíme každý deň pred jedlom modliť. A čo vy? A Riško na to hovorí... Pepko, my nemusíme. Naša mamka vie variť. Ja už ani nerátam, Richard, hej, dneska. Už nepočítam, už ani neviem. Ja budem informovať, že ľudia... Tak, ako Nika, ako sa ti páči v manželstve? Pýtajú sa priateľky. Jaj, to sa nemám čím chváliť, zlaté moje. Čo? Tavari ten tvoj Peťo pije? Nie, kdeže? Má iné nedostatky. Niečo vážne? Neviem, tamto by som sa vyjadrila. Je tu taká... Aklivá vec, dievčatá. No tak, tak sa určite nepreukázal ako, ako poriadny chlapnika, že? No, no vlastne, hej, viete, dievčatá, úplný, úplný krach. Jej, a čo? Pred svadbou nič nenaznačil? Nika Kavečánska. Joj, viete, dievčence, naznačil, nenaznačil, jo, tá... Naznačil, že má malú nehnuteľnosť. Ja si myslela, že ide o nejakú chatku v horách. Znechutený policajt vyjde zo skúšobnej miestnosti a kolega, čakajúci na chodbe, sa ho pýta. No tá, povedz mi, ako si ty dopadol? Ja? Zle som dopadol. Spískania na pišťalke dvojka. Zbytia obuškom dvojka a zo slovenského jazyka peťka. No a čo si mal? Mal som skloňovať jablko. No však to je ľahké. Viem, jablko, ty blko, on blko. Po čase sa opäť stretnú a policajt ten prvý sa už chváli, že skúšku má. Počúvaj, a mám skúšku dokonca aj v Čechoch. Vážne? Jak sa ti to? Tá som trénoval, nie? Pískal som po byte. Žena a deti sú od obuška celé modré, ale vyplatilo sa. Hej, no ale vieš, no ale tá vie... No čo, a jak si dopadol z češtiny? Čo ti dali? Jaj, to dali mi skloňovať miesto. No a vedel si? Jasan. No a jak? Tá, miesto skúšajúcemu 200 a predsedovi porosi 500. Číslo 5, Mišo Kentoš, Belehradská 17. Syn Dážďovky sa pýtam mami. Mami? Mami, ja, kde je otecko? A mama na to. Čo išiel na ňaku? Išiel na ryby? No ale po hodinku dokonca ešte jej čo ponúkame. Rozvíni ste prípadko nejkrásnejší skvietu. Je nádherné ráno. Kráľovský zámok sa prebúdza do nového dňa. Do komnaty princeznej Krasomily prenikajú žiarivé slnečné paprsky. Vo veľkej posteli pod baldachínom sa rozvaluje tlstý zelený žabiak a spokojne fajčí cigaru. Pri posteli na zemi sa krčí zmuchlaná, uplakaná, vlasmi úplne rozbitá a rozcuchaná princezná Krasomila Akvíli. Žabiak! Ty si ma oklámal! Oklámal! Ty si ma
Predseda istej politickej strany sa príde dať ostrihať k svojmu holičovi. Holič by sa chcel na rozdiel od predsedu rozprávať. A vraví: pán predseda, vraj ste boli nedávno vo Vatikáne. No ako tam bolo? No, dobre. A videli ste aj svätého otca? Áno, videl. No a ako? No, čo ako? No ako to všetko bolo? No, vošiel pápež, všetci si kľakli na kolena a ja som iba trošku sklonil hlavu. No a čo na to, svätý otec? No, odišiel ku mne, pohľadil ma po hlave a povedal: drahý synu, ktorý debil ťa tak nemožne ostrihal? Náčelník Apačov Vinetu vyšiel zo svojho vigvamu a dostal takú strašnú ranu medzi oči, že až klesol k zemi. Potom vyšiel z vigvamu jeho bielý brat Old Shatterhand. Dostal tiež takú strašnú ranu medzi oči, že až klesol k zemi. Po chvíli, keď sa obaja bratia prebrali z bezvedomia, vraví Vinetu: môj slávny veľký brat tiež šlapol na hrable. Príde Fero do reštaurácie a žiada čašníka: ej, prineste mi vedro všelijakých zbytkov a vomí. Čašník sa čuduje, ale želanie hostia mu je príkazom. Takú chvíľu skutočne prinesie vedro všelijakých zbytkov a vomí a tak ďalej. Fero to do seba načga a opäť sa obráti na čašníka. A teraz mi prineste jeden dobrý, veľký bravčový rezeň s opekanými zemiačikmi. Pane, nerozumiem, a prečo ste si nedali ten rezeň hneď? Vyzvedá čašník. Ja vždy musím najprv nakrmiť pásomničku a až potom seba. Pohnite si s tým rezňom, niečo na zmiňa zoženie. Zvieratka v lese mali schôdzu. Všetci sa dostavili, iba zajac nie. Medveď teda poslal líšku, aby ho priviedla. Ide táto k zajačej nore a tam vidí nápis: nevyrušovať, milujem sa. A liška si pomyslela, že by nebolo vhodné zajaca v takejto situácii vyrušovať, a tak sa vrátila bez neho. Medveď sa však nahneval a išiel so zajacom úplne ho hľadať sám. Vykašľal sa na nápis a vrazil rovno do zajačej nory. A tam si zajko leží a pozerá do stropu. Keď zbadal medveďa, tak sa oboril naňho a hovorí: medveď, nevieš čítať? Ja kašlem na schodu. V Amerike v Yellowstone poučia strážnik turistov. Aby ste sa vôbec nestratili, dostanete každý na krk zvonček. A ešte niečo. Ak zbadáte medvedie, také malé alebo veľké, hnedé, smradľavé, radšej utekajte. No tak, ako vyzerá medvedie, také malé alebo veľké, hnedé a smradľavé? Pýtajú sa turisti. No a strážnik ich pouča: tak, ako by som vám to, milí moji, je to také obrovské, smradľavé a plné zvončekov. A príde chlapček po dlhom čase opäť do škôlky a učiteľka mu vraví: Pepo, vítaj. A Pepo na to namrzene: ja nie som Pepo, vítaj. Ja som Pepo Vysopal. Ty takto Fero všimol, že jeho kamoš Mišo sedí pri bare totálne opitý a smutný. Vraví mu: čo sa je, kamoš? Čo tak smutne sedíš a chľastáš? Vieš, ženská. No tak hovor, zdôver sa mi, uľaví sa ti. Je to tvoja žena. Čože? Moja žena? A čo je s ňou? No kamarát,
mám pocit, že nám zahýba. Lev poriada oslavu svojich kráľovských narodenín. Zavolá si Tigra a nariadi mu. Ty si vezmeš na starost pitivo. Zaostaráš pálenku, víno, pivo a nejaké nealko. V tom sa rozhodne krovie, vytrčí z neho svoju papudu žaba a reve. Jej, tam bude klátačka, odieračka. Potom si lev zavolá jaguára a tomu nariadi. Ty si vezmeš na starost jedlo. Zaobstaraj skutočné lahôdky. No a skrovia opäť žaba. Jaj, tam bude žračka. Nakoniec lev zavolá geparda a vraví mu. Ty sa postaráš o to, aby mi oslavu nepokazili nejaké odporné, škrechnavé, šliské, zelené papule. A žaba na to. Ja! Tam bude krokodil nazrdený. Bača Ďuro príde za bačom Janom a hovorí. Bače Jano, požičajú mi varechu na sír. Bača Jano sa zamyslí a uvažuje. Požičiam mu varechu na sír, nevráti mi ju, nedorobím síra, bude zle. Nepožičiam mu varechu, naštve sa, zatne mi valáškou medzi oči, tiež bude zle. I dám ti mu ja takú vyhýbavú odpoveď. Počúvajú, Bača Ďuro, a hýbajú mi oni do zadku. Išiel takto Vojto do Petržalky na dostihy, keď pred prvým dostihom sa išiel do padoku pozrieť, na ktorého koňa by mal vsadiť svoju výplatu, všimol si tam farára ako žehená jednému koňovi. Pomyslel si, že to mohlo niečo znamenať a tak utekal na toho koňa vsadiť a skutočne kôň vyhral. Tak si Vojto začal všímať činnosť toho kňaza a podarilo sa mu vyhrať celkom slušnú kopu peňazí. Natoľko ho to navnadilo, že pred posledným dostihom sadil všetky svoje vyhraté peniaze na koňa, ktorému kňaz opäť žehnal. Pretek začal dobre, no niekoľko desiatok metrov pred cieľom sa Vojtov kôň zrazu zrútil na zem a ustal tam ležať mŕtvy. Toto Vojta skoro položilo a tak bežal za farárom. Vysvetlite mi, ako je to možné, že ten kôň nevyhral, ale umrel na trati. Jaj, synu, s vami bez vercami je to problém. Smutno pokýval hlavou kňaz. Vy jednoducho nerozoznáte rozdiel medzi požehnaním a posledným požehnaním. Ahoj, ahoj, Pepo. Keby blbosť vedela zvoniť, nepotreboval by si už mobil. Prosíme vás o zaslanie vašej fotografie na naše číslo. Lepíme Betlehem a chýba nám zadok k Barančekovi. Nazdar, Vojte! Na co tak koukáš? Přišla ti SMS-ka. I love you. Hi, I am Virus. I love you. Zákazník, služba SMS vám bude v najbližšej dobe deaktivovaná, pretože bolo zistené, že neviete čítať ani písať. Teraz nepozeraj na mňa, lebo ty máš víťaz. Mladomanželia prežívajú svoju prvú búrlivú sexuálnu noc. Robia to na dlážku, lebo sa ešte nezmohli na poriadnu posteľ. V najlepšom počuť klopanie. A ona vraví, miláčik, niekto klope, choď otvoriť. On ide k dverám, ale za nimi nikto. Po chvíli sa klopanie opakuje. On sa už dvíha k dverám, keď ona sa zháči. Miláčik, nikam nechoď. Neprestávaj. Už som na to prišla. Nie žiadna návšteva. To ty sám klopkáš. Fajka mi odlášku. To je úroveň, ti poviem. Toto je... Jaká? Toto je úroveň. No a to ešte nepoznáte 4 dny ženovinky. No tak poď. Toto je nové. Sedí Fero Taraba v noci na cintoríne a fajči. Za ním vylezie z hrobu mŕtvola
a pomyslí si, jo, aj teraz ho vystraším. Mŕtvola si teda prisadne k Ferovi Tarabovi a hovorí, daj mi potiahnuť. Tomáš, neodmietne, Fero, potiahni si. Joj, toto som ho veľmi nevystrašil, uvažuje mŕtvola. Vylúpla si teda oko, odtrhla ucho a opäť hovorí, Fero Taraba, daj mi ešte potiahnuť. No čo, Tomáš, zasa súhlasí Fero. Ale to už mŕtvolu nahnevalo, odtrhla si teda aj ruku, aj nohu a opäť sa obrátila na Fera Tarabu. Daj mi ešte potiahnuť. Nedám. Prečo nedáš? Lebo v tvojom prípade má náš minister zdravotníca úplnú pravdu, že ti fajčenie vyškoduje zdravie. Stupidnú ďalšiu ponúkame. Toto je nové. Chlap sedí v krčme a chlastá, doma jeho žena v kuchyni plače, lebo jej mama, jeho svokra je na smrteľnej posteli a zomiera. Posiela syna pre otca do krčmy. Chlap sa vráti a ona na neho spustí. Že sa nehamíš, ty hlúbak! Mama zomiera a ty v krčme chlastáš ako taký, aký si statok! Nehambíš sa! V tom on vyberie z chladničky fľašku, zo skrinky dva poháriky, naleje a ide k svokre do izby. Podáva svokre jeden pohárik a vraví, no za... Za co, mamko? Za co, Kapurková? Neuveriteľné veci sa dejú a pripravená je stupidná štvorka. Toto je nové. Zomrel Fero, jeho vdova Mara sa s ním chce ešte raz pozhovárať a tak zorganizuje špiritistickú seansu. Všetko funguje a Mara začína rozhovor so záhrobím. Ferko, si to ty? Áno, Marka, ja. A akože sa tam máš, Ferko? Čo tam celý čas robíš? No, ráno sa nažeriem, zamilujem sa, potom si ešte pospím. Cez deň väčšinou len žeriem, milujem sa a spím. A večer sa tiež nažeriem, pomilujem sa a idem spať. A takto je to každý deň. Ferko, kam si sa to dostal? Žasne Mara. Ty si v ráji? Nie, ja som králik na lúke za malackami. Excelentný. No ale my ideme excelentne na piaty. Excelentný. Toto je nové. Včera ráno cestou do zamestnania sa stretnú dve pracovníčky Českého ministerstva zahraničných vecí. Jedna sa tej druhej pýta. Jaj, Boja, ako sa máš? Vyzeráš nespokojne, sklamanie, bože, čo je s tebou? Jaj, to sa ani nepýtaj. Tuto noc som strávila s Billom Gatesom. S Billom Gatesom? Billom Gates, Billom... Čo to Gates, Gates? Gates? Vo všech to je najbohatší muž na svete. Vlastní najväčšiu softverovú firmu na svete. Jaj, hej. Tá po dnešnej noci viem, prečo sa toto jeho firma volá Microsoft. Záver dnešného Kickfóru 2.0. Poďakovanie od mixážneho pultu Modročko Pepko Vysopálo. Ten tak šťastný a krásny. Krásne. Po mojej pravici kolega Paťko Pavelka. No a dnes večer po mojej ľavici Rišo Ergot. Tu není správne chovanie. Ďakujeme za priazeň a pozornosť. Lúčime sa týmito dvomi.
Brunatá blondína idú autom a zrazu zostanú bez benzínu. Prečo sme zastavili? Pýta sa blondína. Zostali sme bez benzínu, nie? Odpovedá bruneta. Ježiš, ty si naozaj fakt múdra. Úplne si fajn, čaja. To ja by som si to vôbec nevšimla. Prezident spoločnosti Coca-Cola telefonuje počas rokovania vlády o rozpočte ministerskému predsedovi. Pán premiér, sme sa dozvedeli, že sa chystáte robiť nejaké zmeny vo vašej štátnej zástave. V prípade, že by ste súhlasili s umiestnením veľkého nápisu našej firmy doprostred červeného pruhu, pomohli by sme vám riešiť mnohé veci v rozpočte. V tom ministerský predseda zakrie rukou slúchadlo, obráti sa na vedľa sediaceho ministra financií a ticho sa ho pýta. Počúvaj ma, Ivan, dokedy máme kontrakt s Aquafresh o zástave? Yeah.